Si muž a máš po 50-ke. Tak počúvaj, možno máš pocit stagnácie, možno máš pocit, že už si zažil všetko, čo dalo. Možno ťa v tichu desí myšlienka, že ťa čaká už len spomínanie na minulosť. A pravda je iná. Nie si na konci, si na križovatke. Starnutie nie je len o vráskach a pomalšom kroku. Je to aj o múdrosti, ktorú si nazbieral. A o sile, ktorú tú silu máš stále v sebe. Aj keď si ju možno prestal používať. Pocit zbytočnosti prichádza vtedy, keď prestaneš mať víziu. Keď prestaneš mať dôvod ráno vstať s nadšením. A osamelosť, tá nepochádza z toho, že nemáš ľudí okolo seba. Pochádza z toho, že si sa prestal pripájať k sebe, svojmu vnútru. Tak sa pýtam, čo ešte chceš prežiť? Koho ešte chceš stretnúť? Aký odkaz chceš zanechať? Pretože odpovede na tieto otázky môžu byť začiatkom tvojho druhého života. A ten môže byť ešte lepší, silnejší, zmysluplnejší, hĺbší, než bol ten prvý. Som Tibor Michalko, som autor metódy Kód víťazov a ver mi, že viem, o čom hovorím.